Čaute, vítam vás pri ďalšej časti Ako na to. Táto časť bude pokračovaním minulej časti, v ktorej sme boli na nákupe. V tejto časti si potraviny, ktoré sme nakúpili, spracujeme a pripravíme si z nich jedlo na celý deň. Pre tých, ktorí nevedia a nevideli minulú časť, boli sme na nákupe a nakúpili sme nejaké kuracie prsia, bolo to kilo mesa, 10 vajíčok, nejakých skoro kilo sladkých zemiakov, kotičí a tvaroh. Všetky tieto potraviny dokopy je niečo okolo 300 g bielkovín a 200 g sacharidov, to znamená, že toto množstvo je absolútne postačujúce pre viac ako 100 kg vážiaceho človeka na jeden deň, pre kulturistu alebo pre začínajúcich menších cvičencov kľudne na 2, možno aj na 3 dní. Takže momentálne ideme na prípravu, môžeme ísť na to. V prvom rade dáme si variť zemiaky. Aby sme ušetrili čas, vodu na zemiaky, takisto ako vodu na vajíčka si dáme variť hneď na začiatku. Takže vajíčka. Z 10 vajíčok som dal variť 6 kusov, je to kvôli tomu, že týchto 6 kusov vajíčok mám akurát na raňajky, takže je to množstvo pre mňa. Kým sa varí voda na vajíčka a chystá sa voda na zemiaky, dám si rozpáliť vok. Na vok používame kokosový olej. Na tomto kokosovom oleji budeme následne restovať tieto kuracie prsia. Ale ešte predtým si nachránim sladké zemiaky. No, práve som sa porezal. Takže porezaný prst dopravený, aspoň provizorne. Takže nakrájené zemiaky vložíme do predpripravenej zohriatej vody. Dáme trochu soli. Prekriem a necháme variť. Vajíčka už sa krásne varia. Takže si zapneme pánvicu. Teraz mi konečne prestal krvácať. Takže mäsko si postupne začneme dávať na rozpálenú panvicu. Nakoľko je to kuracie, v priebehu 15 až 20 minút bude určite hotové. Pridáme grilovacie korene. Trošku soli. Takže všetko máme zapnuté. Momentálne na najbližších 10 až 15 minút to necháme postupne variť a pripravovať. Takže prešlo zhruba 10 minút.
Mäsko sa už skoro úplne krásne spravilo. Zemiačiky sa takisto varia. Vaječka sú v podstate hotové. Takže vajíčka môžeme vypnúť. Mäsko už je pekné mäkké, takže v mäsku môžeme pridať náženú brokolicu. Pridáme mrazenú brokolicu zhruba po 10 minútach, ako sa robí mäso. Táto mrazená brokolica sa vlastne akurát dokončí zároveň s mäsom. Celá príprava trvá zhruba 20 až 25 minút, takže ešte 10 minút počkáme. Takže skontrolujem si zemiačiky. Zemiačiky sú hotové, takže zoberieme si nejakú nádobku. Musíme vypnúť. Takže brokolica začína pomaličky mäknúť a rozmrazovať. Mäsko už je mäkučké, takže už ho necháme len dokončiť spolu s brokolicou a máme to hotovo. Takže prešlo ďalších 5 minút, brokolica už je mäkučká, mäsko takisto, to znamená, že ho môžeme odstaviť. Posledná vec, ktorá zostáva v rámci prípravy jedla, je toto jedlo si rozdeliť na nejaké rozumné porcie, to znamená, že nakrabičkovať. Takže za 35 minút plus nejaký 15 minútový nákup, ktorý sme videli v predošlej časti, máme nachystané jedlo na celý deň, takže celé to trvalo do tej 3/4 hodiny, maximálne hodiny, preto každý človek, ktorý nemá čo si doma variť, nech mi nehovorí, že si nedokáže nájsť hodinku času namiesto sedenia pred telkou alebo čakania v reštaurácii, nakoľko aj to chvíľu trvá a dokáže si uvariť takéto jedlo, má ho nachystané. Má to výborné výživové hodnoty, posunie ho to ďalej pri nejakom cieli, pri cvičení alebo pri diete, alebo vlastne pri čomkoľvek, ak daný človek športuje. Takže máme to tu a ja vás zdravím zase na budúce.